Ako si kúpiť nehnuteľnosť bez toho, aby ste mali čo je len euro? Banka vám požičia 80% z hodnoty nehnuteľnosti, ktorú kupujete, a ostatných 20% by ste mali financovať z vlastných zdrojov. Ak tieto zdroje nemáte, môžete využiť najčastejšiu možnosť, ktorú využívajú moji klienti, a to je založenie druhej nehnuteľnosti. Táto nehnuteľnosť nemusí byť vaša, môže byť napríklad nehnuteľnosť rodičov. Hodnota nehnuteľnosti rastie v čase. A preto o 4-5 rokov bude hodnota vašej nehnuteľnosti vyššia, hodnota vášho úveru nižšia, a ak príde k situácii, že hodnota úveru je presne 80% z hodnoty nehnuteľnosti, tak môžete vyňať nehnuteľnosť vašich rodičov z úveru. Pozor! Ak zakladáte nehnuteľnosť, ktorú vlastnia rodičia, tak prenášate riziko neschopnosti splácania aj na nich. To znamená, že ak by nebol úver splácaný, mohli by prísť o nehnuteľnosť aj oni. Preto sa treba správať zodpovedne, mať vypočítaný príjem, mať finančnú rezervu, životné poistenie, byť plne zabezpečený na to, aby ste boli schopní splácať. A druhá vec, musí vás pustiť váš príjem. To znamená, že ak vaša maximálna zadlženosť bude 160 000 a chcete si kúpiť 200 000 nehnuteľnosť, tak jednoducho banka vám nepožičia, ani keby ste založili 10 ďalších nehnuteľností.